Volebný prieskum 2026. PS vedie, ale stráca dych. Smer stagnuje a Matovič rastie. Dobrý deň. Politická mapa Slovenska zažila v druhej polovici februára 2026 poriadne zemetrasenie. Najnovší volebný model agentúry AKO pre televíziu JOJ24, realizovaný v dňoch 10. až 19. februára, prináša dáta, ktoré pravdepodobne nepotešia ani koalíciu, ani lídra opozície. Hoci sa poradie na prvých priečkách nemení, trendy v podpore jednotlivých strán naznačujú, že voliči začínajú byť unavení z nekonečných energetických sporov a diplomatických prestreliek s Kyjevom. Poďme si rozobrať 4 kľúčové zistenia tohto prieskumu. Progresívne Slovensko. Víťaz s trpkou príchuťou. Ak by sa voľby konali tento víkend, víťazom by sa opäť stalo hnutie Progresívne Slovensko. Na prvý pohľad ide o úspech, no pri hĺbšom pohľade na čísla svieti v centrále PS varovný signál. Podpora hnutia totiž za jediný mesiac zaznamenala prudký prepad z januárových 23,2% na aktuálnych 20,6%. Tento pokles o viac ako 2,5 percentuálneho bodu naznačuje, že časť voličov PS môže byť nespokojná s tým, ako hnutie reagovalo na posledné krízy, vrátane hrozieb o vypínaní elektriny Ukrajine či sporov o ropu. Zdá sa, že efekt lídra opozície sa na teraz vyčerpal a PS musí hľadať nové témy, ak si chce udržať náskok pred Smerom. Smer SD. Stabilizácia v tieni vládnej zodpovednosti. Na druhom mieste sa pevne drží strana Smer. SD so ziskom 16,4%. Pre Roberta Fica tieto čísla znamenajú mierny pokles o 0,5 percentuálneho bodu oproti januáru, čo sa v rámci štatistickej chyby dá považovať za stagnáciu. Je zjavné, že tvrdá retorika voči Kyjevu a ropné ultimáta síce udržujú jadro voličov Smeru v pohotovosti, ale nedokážu osloviť nových priaznivcov. Smer sa tak ocitol v situácii, kedy jeho podpora naráža na určitý strop. Otázkou zostáva, či pondelkové vyvrcholenie energetického sporu s Ukrajinou v nasledujúcom prieskume tieto čísla opäť nepodvihne smerom nahor. Skokan mesiaca. Hnutie Slovensko a Igor Matovič. Najväčším prekvapením februárového modelu je Hnutie Slovensko, bývalé Oľano. Kým Progresívne Slovensko a Smer strácali, Igor Matovič si dokázal polepšiť z 8% na aktuálnych 9,3%. Tento nárast o viac ako 1% naznačuje, že časť nespokojných voličov, ktorí odchádzajú od Progresívneho Slovenska alebo váhajúcich strán, sa vracia k agresívnejšej opozičnej politike Hnutia Slovensko. Matovičovi zjavne prospieva rola tretieho vzadu, ktorý kritizuje vládu aj zvyšok opozície zároveň. Ak tento trend bude pokračovať, Hnutie Slovensko sa môže stať rozhodujúcim faktorom pri prípadnom skladaní novej vlády po riadnych voľbách. Patová situácia v parlamente? Keď si tieto čísla premietneme do počtu mandátov v Národnej rade, vidíme, že politická kríza by pokračovala aj po voľbách. Rozdiel medzi PSK a Smerom sa síce zmenšil, ale ani jeden tábor nemá jasnú cestu k stabilnej väčšine bez širokých a ideologicky nesúrodých koalícií. Volič v roku 2026 podľa agentúry AKO hľadá stabilitu, ktorú však v aktuálnej ponuke strán zjavne nenachádza. Vysoké percento nerozhodnutých voličov a pokles lídrov hovoria o tom, že Slovensko je v politickom očakávaní niečoho nového, čo by dokázalo prekonať zákopy medzi vládnym a opozičným táborom. Výzva k diskusii. Čo si o tom myslíte? Najnovší prieskum AKO odhaľuje nálady Slovákov uprostred februárovej zimy. Rád by som počul váš názor. Prekvapil vás prepad Progresívneho Slovenska o takmer 3%? Čomu to pripisujete vy? Je stabilných 16% pre Smer SD úspechom po 2 rokoch vládnutia, alebo by ste čakali vyššie čísla vzhľadom na ich témy? Napíšte mi svoje názory dolu do komentárov. Čítam si každú vašu reakciu. Je toto začiatok konca dominancie PS v prieskumoch, alebo len krátke zaváhanie pred ďalším rastom? Ďakujem za pozornosť a teším sa na vašu diskusiu pod videom.